Vítajte na tejto krásnej trojspálňovej vile priamo v Changu, ktorú sme práve dokončili a dozariadovali a je pripravená pre svojich prvých hostí. Štandardom je, že každá spálňa má vlastnú kúpeľňu. Z vrchných spální máte výstup na balkón, ktorý je tiež zariadený, hodný ako čitateľský kútik alebo len tak na relax. Celá táto vila bola ladená do takých príjemných, neutrálnych tónov. Táto krásna dizajnová vila s modernou zapustenou obývacou časťou ubytuje kompletne 6 hostí, z ktorých veríme, že každý jeden sa bude cítiť ako doma. Ak máte vaše vo varení aj počas dovoleniek, táto kuchyňa vám ponúkne kompletné vybavenie, počnúc z kávovaru, hriankovaču, toaster, fritézy, chladničku, dávkovač na vodu a mikrovlnnú rúr, samozrejme tiež aj varič plynový. Vonkajšia časť ponúka nielen bazén, nezabudli sme ani na grill, vonkajšie sedenie, vonkajšiu sprchu, čiže ak prídete od piesku z pláže, nemusíte sa báť, že si nanosíte neporiadok dovnútra, je to úplne v pohode, že všetko vyriešite v exteriéri. Ak náhodou plánovane aj neplánovane rozmýšľate o kúpení hnutelností nielen v Changu, ale celkovo na Bali, neváhajte nás kontaktovať, pretože aj táto vila bude na predaj už čoskoro.